Každý deň je dar a často prehliadame jeho skutočnú hodnotu. Niekedy potrebujeme pripomienku, aké krehké a cenné je skutočne život. Je ľahké sa nechať uniesť našimi rutinami a zabudnúť zastaviť sa a dýchať. Každý dých je však zázrak, ktorý nás udržiava. Predstavte si, že sa jedného rána zobudíte na mieste, kde je čistá voda a výživné jedlo luxusom, nie právom. Toto uvedomenie samo o sebe môže zmeniť náš pohľad na naše dennodenné požehnania. Nejde o viazanie sa na niekoho alebo o vyvolávanie viny, ale o vďačnosť. Vďačnosť za vzduch, ktorý naplňa naše pľúca, za lásku našich rodín, za malé chvíle, ktoré prinášajú radosť. Ako je uvedené v Jakubovi 14, prečo ani neviete, čo sa stane zajtra? Aký je tvoj život? Si hmla, ktorá sa objaví na chvíľu a potom zmizne. Často prehliadame tieto jednoduché dary, pretože sú vždy prítomné. Ale čo ak zajtra vstaneme a oni sú preč? Brali by sme stále život ako samozrejmosť, keby sme chápali, aký prchavý môže byť? Každý život má svoje vlastné čo ak. Otázku, ktorá nás prenasleduje alebo osvecuje. V závislosti od toho, ako sa na ňu pozeráme. Niekedy ste sa zastavili dostatočne dlho, aby ste sa zamysleli nad tou nevyslovenou otázkou? Možno je váš čo ak zakorenené v strachu, nádeji, ľutovaní alebo možnosti. Vedomosť môže zmeniť náš pohľad a inšpirovať nás žiť s úmyslom. Niekedy nás naša sebadôvera zaslepuje voči božskej alebo vyššej sile, ktorá nás všetkých vedie. Ako je uvedené v Žalme 103:15-16. Život smrteľníkov je ako tráva, rozkvitá ako kvet na poli. Vietor fúka nad tým a je preč. A jeho miesto si ho už nepamätá. Zabúdame, že naša sila, naše prežitie často závisí od neviditeľných síl, ktoré presahujú naše chápanie. A predsa, keď nastane kríza, inštinktívne hľadáme tú vyššiu pomoc, tú božskú intervenciu. V tých okamihoch beznádeje si najviac uvedomujeme svoju zraniteľnosť. Veríš, že tá istá božská sila je s nami v časoch pokoja a hojnosti? Alebo to máme tendenciu zabudnúť, keď všetko ide hladko? Na budúce, keď sa stretnete s výzvou, spýtajte sa seba, čo by som robil, keby pomoc neprišla? Takéto otázky nás nútia zamyslieť sa nad našou závislosťou a odolnosťou. Slúžia aj ako pripomienka, že pokora a viera sú nevyhnutné súčasti ľudskej skúsenosti. Nepredvídateľnosť života nás učí vážiť si každú chvíľu, každý nádych, ktorý urobíme. Mali by sme si ctiť tú krehkú rovnováhu existencie s vďačnosťou a pokorou, pretože na konci nejde len o prežitie, ale o zmysluplný život. A uznávajúc požehnania, ktoré nás udržiavajú, aj keď sa život zdá byť obyčajný. Ak sa pozrieme na Žalm 90, verš 9. Všetky naše dni prechádzajú pod tvojim hnevom. Končíme naše roky s povzdychom. A Žalm 90, verš 12. Nauč nás počítať naše dni, aby sme získali srdce múdrosti. Každé ráno, predtým než sa ponáhľate von, sa zastavte a oceníte dar života. Zamyslite sa nad tajomstvom každého dychu a nad tým, čo leží za našim bezprostredným zrakom. Pamätaj, skutočná hodnota života sa nemeria materiálnymi majetkami alebo dosiahnutými úspechmi. Meria sa to láskou, ktorú dávame, dobrotou, ktorú prejavujeme a vďačnosťou, ktorú máme. To je podstatou skutočne byť nažive a uvedomovať si to v tomto úžasnom svete.